Nazdar ľudkovia, Flapo je tu, vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na hru Outlast 2. Už som bol aj v nejakej jaskyni, našiel som nejakú klietku, v ktorej niečo chýbalo. Dúfam, že na mňa vyskočí nejaký besný pes. Ma tu jebne. Stačí, že v škole ma naháňa ten kokot. Neviem, čo to je za pičovinu. Jaké ona, šišera. Dobre, takže pokračujeme ďal, mám ešte polku. Kokot, to je melódia! Zimomriavky môžu ísť do piče. Počujete to? Keby tu vlci alebo čo? Kokot, nie. Aha, padlo. Zdrhaj! Raft. That came across. A teraz niečo príde. Ty môj kokot. To si robíš srandu. Však vyzerá to, že sa to potopí so mnou. Dobre, takže ideme k tej veži. Ty kokot. Teraz má tu nejaká lochneska zožere. Tak toto je asi, pri tejto časti som sa najviac bal. Mlá. Áno, krásne to začína. Pohni rýchlo. Kurva. Teraz ma tu nejaký Titanic prejde. Ja len plávam dopredu. Ja dám zvuk dole, lebo asi ma tu jebne. Kokot, čo to je? Do piče. Ja som vedel, že v tej vode niečo bude. Však on to sám povedal. Lepky. Ja je mŕtve ryby. Do piče. Ty kokot. Áno. Hlavne, že nechcel ísť do tej vody. Do piče, nie, ja nechcem byť pod vod. Rýchlo, chod na ten raft. Plávaj, plávaj! Rýchlo! Choď k raftu! Nie, nechcem pomôcť. Chod do piče, chod do piče. Do piče! Ako je, je... Jumpuj, jumpuj! Bež! Plávaj! Už len trochu. Mám to držať? Asi držať. Tak, toto je psycho. Ak sú veci, ktoré nenávidím, tak keď je voda a pod ňou nejaká oblúdka. Už nič nevyskácuje, prosím, prosím, uvidím. Stavím sa, že tu, tak meter pred brehom ma niečo stiahne pod vodu ešte. Či to je všetko? Prosím, buď všetko, buď všetko. Kurva. Aha, ojojoj. Ideme oné. Rafting. Pome. Divoká rieka, splavovať. Tu stačí len otáčať. Tu nemusím padlovať. Tam tady choď. Našťastie, že tu nie je pneumatika, že sa mi tu diera spraví. Budú tu aj nejaké eventy? Kokos. Tak ako od tejto hry som šel... Nie! Tam
Som čakal všeličo, ale tu bolo fakt všetko. Ó, dobre, dobre. Poďme tu, že sme... Jep. Come on. Pusti ma. Shit, fuck, come on. Just... Ha, shit. Dobre, dáme down. Takže to nebola moja chyba, to sa malo stať. Ináč, nerad to hovorím, ale tá rieka nejak zrýchluje. Nebude tu vodopad? They took Lynn. I'm close. I'm almost there, Lynn. Cult monks are dead. Those good Christians. Because God said she had to die. Že kultu chce mŕtvy. Dobrí kresťania. To teda hej. By God. What will they do when there's no baby? I have to... Jesus. Lynn. I'm coming. Á, už som blízko. Dobre. To sú tí psychopatickí kresťania. Ome, plavej. Fán, že teraz začneš po mne hádzať nejaké granáty. Alebo... Kokot. No mal som čo spomenúť. Mŕtvol sa zbavujú, ty kokos. Tak to je nechutné. Tak to je jedno asi, či tí kresťania, alebo nejakí tí druhí. Všetko sú tuto, sú to psychopati jak hovado. Tak to je hnus. Ako jednotka bola odporná, ale v tejto dvojke to je fakt ako za tie peniaze to stalo. Hnus, humus a strach. Ome, plavej. Už sa blížime ku koncu. Cítim to kostiach. Môžeme aj točiť? Môžeme, jú. Ja som si nenatočil moju onu. Splavovaciu adventúru. Počkaj, nemôžeme točiť, ja mám baterku slabú. Jeme tajto, vpravo. To mi pripomína, jak ten úsek... Kokot. Plavaj! Ja sa nechcem otačať, nechcem sa otačať. Áno, a teraz pôjdu po mne. Dobre, to je zas úsek z Pána Prsteňov, no Pán Prsteňov, z Hobita. Keď splavovali sudy a nepriateľia boli po krajoch, že? No, naberá to peknú rýchlosť, takže vidím to, že skončím vo vodopade. Drb ho. Čo som sa utopil teraz, alebo čo? The raft. They still be there. Ja mám ísť zobrať. Čo tu tak funí? Sa mi nelúbi. Zas tie vaše oné evanjelia. Kde bol ten raft? Ty kokos, kade teraz? Tak toto je iné psycho na nervy. Hore? Či? Nie. Je tu miesto na schovanie. Niečo tu fakt funí. Takže logicky z toho vyplýva, že som mŕtvý.
Ak sa dá dostať cez. No tam neskočím. Vidím, že si oni. Čo to tu tak funí stále? Nejak si jebne. Aha! Počkaj. Tady to by sa možno dalo aj prejsť. Či? Dobre, tak choď. A dúfam, že sa zachytíš pri rafte. Pome! Kde si? Tu, hej? No, takže asi tu, hej. No, takže to bola zlá cesta. Okay. I'm still not dead. Okay, the raft couldn't have gone far. I can still make it. Dobre, poď hore. Pozrieme sa na náš raftík. There. The raft. You just... get across. Au. Kamo, to muselo boleť. Keď ti to robili. Sice nevšimol som si poranie. Jakú akupunktúru ti to tam spravili, ale... Dobre, takže teraz tady je to. No čo, prejdeš či neprejdeš? Ja neprejdeš. Jako sa sakra dostanem tam hore? Tade nie. Ani hen tade, dobre, takže ideme to čeknúť hen tam. Takto z druhej strany. Tam sa mám schovať. Aj tu neprejdem. Dobre, baterky by... Čo to tu tak funí furt? Fakt to nežampneš hore? Aj ty si kus amatéra. To sú čo? Ako? Takéto zvuky mi tu robíš? Fakt chcete, aby ma jeblo. Kurva, videl som tam ten kemp a nešiel som tam prvýkrát. Motherfucking no. Sakriš, čo to je? Toto muselo kúrňa boleť. Dobre. Pozrieme, čo na to povieš. The raft can't have gone far. Killed as a warning.
We're welcome. We're all welcome eventually. Aha, že zabitý ako varovanie, alebo ako... vítajte, alebo pozdrav. Je ten raft. Počkaj, tento strom... Jasné, aj som si myslel. A rýchlo sa na druhú stranu. Tam sú nejaké rituály nastenné, namalované. Á, takže ten nápis. Kamo. Love set us free. Láska nás oslobodzuje. Skvelé, teším sa s vama. Ale... ja chcem len nájsť svoj zr... a do piče. Rýchlo graftu! Pome! Ty kokos, to som vedel, že to bude takto natesno. A ideme zas kajakovať. Ale Martikán, ale mám taký novší vytuningovaný model plavidla. Dobre, pome, pridaj. Kurňa ide, že pomaly. Netreb sa. Prečo sa mi zdá, že to je vodopad? Plavujeme divokú řeku, to som ešte nezažil pred. No. Tu som kamošov, nových si našol. Klasika, tie ma budú chcieť zajebať tiež. Keď na začiatku v druhej či tretej časti mi jeden najebal. Aby som mu to mohol vrátiť aspoň. No, drž sa. Pešala. Takže... je to jasné. Sú to tri skupiny bláznov. Jedna je mesto, ktorí majú Papa Knota. Druhá sú títo kresťania doslova. O kokot. Dobre, vytuningovaný raft. To nebola náhoda, že kľúci? Nevadí, mám ešte tri dreva. Ešte aj na jednom. No, na jednom by som sa asi točil ako krokodil, keď je, chce chytiť svoj korisť, ale na dvoch by sa dalo. Á, sme spadky v meste. Či kde sme to dopiče, už aj neviem. Tak toto je kurva psychohra. Ozaj, pre tých, čo nevedia, kde je, tak začalo to tak, že ja som si kľudne letel vo vrtuľníčku so svojou ženou. A zrazu sa objavilo ten záblesk svetla, ktorý vlastne nevieme... Aha, počkaj! To je tovareň, v ktorej našli vlastne one. Počkaj, tovareň... Nebude to tovareň na piana? Nie, chod vody. Sprintuj! Sprintuj! Sakriš. To bude tá tovareň na piana, ktorej hovorili Jessica, že ju tam nemôžu pustiť. Alebo to bude tá tovareň, čo vlastne tú ženu, ktorú sme vlastne, ktorej vraždu sme vlastne išli vyšetrovať, čo sa v nej našli nejaké zbytky metálu, alebo... Kurňa, takéto úseky zbožujem. Jebnú ma do akcia, poďme. Sprintuj, plávaj, utop sa a všetko ostatné.
Som sa schoval pod vodu. No, ty si fešák. Ty si fešák, kámo. Tak toto vidím ďalší úsek na 40-50 minút, ale nie, dáme tomu 30. Dobre, je 20. Povedzme, že som to začal 19 robiť. Dobre, drž šipku dopredu, klikám ľavé, shift, všetko. Veš? Koko. Tak toto je teda psycho. No teda, zachránil ma čudný jazyk. Chod niekam. Áno, zachránil, jak sa to vezme. Či? Ty kokos, on sa už aj tu objavuje, ten zmrt. Dobre, takže bežíme, bežíme. Plaveň! Šprintuj, šprintuj, šprintuj! Neviem síce kam, ale nevadí. Jebol ma? Asi ma jebol. Dobre, utekaj. Učkaj, utekaj. A kde mám utekať? Dobre, ale... Dobre, poď. Keby si šol hore, čo tam nájdeš? Nie je tam. Čo mám pocit, že zazdiem na peču smerom? Poď hore! Čo sa teraz stalo? Vysvetlí mi to niekto? No tak toto je... psycho. Ja potrebujem baterku, nejdem k exitu. Pod vodou je ten zmrd, jasné, že? Čakám. Dobre, tento nepôjde, isto. Či pôjde? Nie, takže henten otvorený. Ty kokos, tak toto je hra na nervy. Toto je mŕte hra na nervy. Neviem, čo za sík čudného človeka. Tu budú baterky v chlapoch. Baterka, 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 baterka. No to je dobré, takže... budem neslušak a pôjdem cez babské však. No, čo sme tu našli? Nič. Akurát tak hovno. To by aj sedelo. Tuto zase ma začne naháňať. No. Nikto tu není, ale otvorím to. Už ide zas? Do piče. Ty kokos, tak toto je inak. Babi, ako neviem, ktorá to bola, ale...
Povedz mi, že sa mám potopiť do toho hajzla a jebne ma. He's coming! Do piče, bež! Kde je? Druhý exit, teraz pôjde, pome. Nie, Jessica, to si mi nemala hovoriť, zase budem dosratý a kokot. Keď viem, že on prichádza. A ja zase neviem, kde to mám odbočiť. Do skrinky! Hajď! Sem pôjdem, na babské. Gui. Lepivé. Ako u chlapov sa schovám? Nie. Ale zase aj u chlapov, dobré. Prečo sa mi zdá, že je tu furt väčšia a väčšia tma? A teraz mi baterka vykapie a som piči. Dám si ešte jedno kolečko. To nič není. Zamknuté. Do bazéna nejdem ani pohovín. Hore. Nič. To kolesko zachranné. Tomu jebnem okolo pasa. To sú odo mňa? Ja môžem robiť krvavé stopy, ukáž to? Čo mám spraviť? Aby sa objavil, he's coming. Kade si bežala? Jessica? Neser ma. No jasné. A ako keď som si vyjebal baterku celú na tom. On sa teraz, no jasné. A teraz to otočím, lebo pôjde po mne. O sakra! Tam je nejaká premietácia miestnosť, zase nemám baterky. Toto by som nemal, kurva. Sem. Nič. Je to plavareň. Do piče. Aspoň, že sú tu aspoň svetelné úseky. Keď už nemám tu... Fuck. Help me! Wait! Jesse! No! Tak toto zahrám. No! Get away from me! Jesse! Ja by som ti rád helpol. Takže nakoniec zistíme, že čo sa jej stalo. No. Ruky už mám jemne zakrvavené. Pome. Dobre. Teraz neviem. To je fakt ne. Božské rany. Čo oni, krvavý dážď. Ryby vykapali. Čo tam ešte bude? Traktory budú padať? Či čo tam bolo? Rain and blood. Dripping off her shoes, I think. No. Just... I try not to step in the blood because I didn't want to leave tracks.
Počkaj, on ho zabil? Alebo čo? Lebo kecal, že... Prší... Že prší krv? Niečo sa jej topankami? Nie. Nechcel som postaviť do krvi, aby som nenechal stopy. Takže on nakoniec spravil nejakú... Kúrňa, tak toto je mrde hnusné. On ho zabil, či čo? Už nechápem. Už v tejto hre ako už vôbec nechápem, čo sa tu deje. Už nech to mám za sebou, lebo... Ako fakt, toto je humus hra. Jasné, zamknuté, takže mám hľadať otvorné dvere, jasné. Takáto krásna atmoška. Dúfam, že teraz sa mne nabehne Marta, lebo by ma jebne. Ďalší. Ten asi neposlúchal. No zatiaľ... Koľko som sa lakol, že... To čo tu robia? No, ty si ako fešák, ty kokos. Tak toto je humus. Dobre, ľudkovia, takže díky za pozornosť. Tuto to zabalíme. V tejto časti musím povedať, že celkom som sa snažil a ani som nekapíňal moc. Ak sa vám videjko páčilo, kliknite na like. Ak chcete vidieť viac, tak kliknite na odber, bo isto už to dotočím a budem točiť aj ďalšie iné hry, všelijaké, sice staršie, ale nevadí. Dobre, see ya, pekný deň.